V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame stručné informácie o dianí v meste. Z 14. decembra sa začínajú v Žiari tradičné vianočné trhy, ktoré budú trvať až do 22. Tešiť sa môžete na sortiment s vianočnou tematikou ako vianočné dekorácie, včelí vosk, venčeky, hačkovaný či pletený tovar, cukrovinky či remeselné výrobky. Stánky budú otvorené od 10. do 18. hodiny. Nebudú chýbať ani stánky s občerstvením, v ktorých môžete ochutnať varené víno, punč, medovinu a tiež syrové výrobky. Tieto stánky s občerstvením budú otvorené od 10. do 20. hodiny. Okrem toho je pre vás pripravený vianočný kultúrny program, ktorý sa začína už 14. o 16. vystúpením Fóriu a Kapela Group. 15. o 16.30 príde na námestie vianočný kamión Coca-Coli so svojimi škriatkami. 16. o 16.00 je pre deti pripravená rozprávka Vianočná koleda. 17. decembra tiež o 16.00 bude na námestí koledovanie so sekerou a primátor Peter Rantal bude podávať svoj primátorský punč. A hneď 18. 12. sa bude súťažiť vo varení vianočnej kapusnice, ktorá bude spojená s jej predajom. Ako host príde známa svokra Giska Oňová. Na Zlatú nedeľu vystúpi v divadelnej sále s pesničkami o Vianociach v žiarských dedinkách pesničkár Janko Kulich a jeho kolegium. Vianočný týždeň začína živým Betlehemom, ktorý stvárenia ako vždy žiaci cirkevnej školy. Mestské kultúrne centrum pripravilo pre vás poslednú tohoročnú výstavu s názvom My 4 s podtitulom Od čísiel k remeslu. Ide o autorskú výstavu štyroch umelkyň, ktoré sa venujú textilnej tvorbe a zdobeniu medovničkou. Prvá z nich je Iveta Drugdová, ktorá sa zaoberá tvorbou dekoratívnych úžitkových vecičiek, a to hačkovaných alebo šitých hračiek a tašiek. Druhá Gabriela Kaštierová, ktorá šije tašky z rôznych materiálov a zdobí ich zaujímavými textilnými aplikáciami. Tretia Jana Kapustová sa venuje patchworku, týmto spôsobom šije a vytvára deky, vankúše, obrusy a gobelíny. Štvrtá Zuzana Beňová, ktorá sa venuje zdobeniu medovníkov. Výstavu My 4 si môžete pozrieť do 24. januára 2016 vo výstavnej sále Mestského kultúrneho centra. Vstup je voľný. Skvelá atmosféra, pestrý kultúrny program, výborná tanečná zábava, bohaté švédske stoly, atraktívna tombola. To všetko a ešte o mnoho viac čaká všetkých návštevníkov 4. ročníka obľúbeného podujatia Bál Žiarčanov. Programom bude sprevádzať populárny herec, komik, spevák, muzikant, nenapodobiteľný Marian Čekovský, ktorý sa predstaví nielen ako zabávač, ale aj ako výborný spevák. Do tanca zahrá banskobystrická hudobná skupina Hit, nebude chýbať ani DJ Fabo a DJka Sophie F. Na polnoc je pripravená magická UV show formácie Antiagna. Občerstvenie je zabezpečené formou švédskych stolov a určite si nenechajte ujsť tombolu plnú atraktívnych cien. Vstupné na Bál Žiarčanov, ktorý bude 15. januára o 19. je 25 eur.